Aký je rozdiel medzi Cola Zero a Pepsi Zero? Poďme sa na to pozrieť. Vypichol som z toho iba tie najviac škodlivé Ečka. Acesulfanka, trieda škodlivosti 4 zo 6. Aspartám, trieda škodlivosti 5. Cyklamat neobsahuje cyklamat. Trieda škodlivosti 6. Cyklamat sodný je umelé sladidlo, ktoré 40 krát sladší ako bežný cukor. Podľa štúdií sa zistilo, že cyklamat nespôsobuje rakovinu, ale môže zvyšovať účinky iných karcinogénov. Zistilo sa, že zmes sacharínu s cyklamatom vyvolalo vyšší výskyt rakoviny močového mechúra. Priateľná denná dávka je 11 mg na kilo telesnej váhy. V USA je použitie látky zakázané. Cena €79, €49. Tak čo, vedeli ste to o tom cyklamate? Asi ani nie, čo? Pre mňa je to hnus. Keď si budem musieť niečo dať, tak to bude určite Pepsi Zero. Inak pijem skoro stále vodu. A vy?